Pripravené sú televízne správy s dátumom 9. august. Vitajte pri obrazovkách. Prezident Alexander Vučić hovoril s predstaviteľmi čínskej spoločnosti Zijin o rozvoji novej bane Čukarupeky, ako aj o RTB Bor. Požiadali ho zabezpečenie dodatočných kapacít a zníženie emisie škodlivých plynov v Borskej Hute, aby občanom tohto mesta najneskôr do konca roka zabezpečili úplne čistý vzduch. Projekt Čukarupeky je významný z aspektu značného zvýšenia výroby koncentrátu mede, na čo bolo prostredníctvom projektov vyčlenených 500 miliónov dolárov. Otvorenie tejto bane je plánované na október, počom by sa vzhľadom na vyrobenú meď Srbsko malo dostať na druhé miesto v Európe, hneď po Poľsku. Srbskí požiarníci dorazili včera večer do Grécka, aby pomáhali hasiť tamojšie požiare, ktorým Grécko čelí už 7. deň a najhoršia situácia je na ostrovoch Rodos, Kos a Evia. Práve na Evii sa nachádza 37 srbských príslušníkov úseku pre mimoriadne situácie so 14 požiarníckymi vozidlami, troma helikoptérami a zdravotníckym tímom. Medzi vyše 2000 evakuovanými občanmi je aj okolo 200 srbských turistov, ktorí boli presťahovaní do kúpeľov Edipsos v druhej časti ostrova. Ďalších asi 500 srbských občanov nebolo v ohrození, ale pre pretrvávajúci požiar ich agentúry presťahovali do bezpečnejších lokalít, informovala ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová. Očkovanie nie je otázkou demokracie, ale civilizácie, prízvukoval epidemiológ Branislav Tiodorovič s odkazom, že vakcínu musia prijať všetci zdravotní pracovníci. Toto by sa podľa neho malo vzťahovať aj na osvetových pracovníkov, pretože ochraňujúc seba, zároveň chránia aj deti. Tiodorovič dodal, že nemôžeme nútiť žiakov vo veku nad 12 rokov, aby sa očkovali, kým neevidujeme očakávané výsledky u dospelých. Dokonca navrhol robiť rozdiely v jednotlivých miestnych samosprávach. Tam, kde je vysoké percento očkovaných, by vyučovanie mohlo prebiehať bezprostredne, kým v opačnom prípade by malo byť diaľkové. Pozrieme sa na aktuálne údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 10 663 ľudí, z toho 752 malo pozitívne výsledky. V dome zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove počas víkendu neboli žiadne nové prípady nakazenia koronavírusom. V sobotu bolo testovaných 38 občanov, všetci boli negatívni a v nedeľu sa netestovalo. Pripomenieme, že počas minulého týždňa od 2. do 6. augusta bolo v Staropazovskej obci zaregistrovaných 11 novonakazených a denne do covid-ambulancie príde okolo 30 až 40 ľudí. Po 16 dňoch sa skončili 32. olympijské hry, ktoré prebiehali v Tokiu. Srbsko na týchto hrách získalo spolu 9 medailí a na zozname krajín podľa úspešnosti skončilo na 28. mieste. Vodní pólisti nakoniec získali zlato po víťazstve vo finále nad Gréckom 13-10. Kapitán reprezentácie Filip Filipovič bol vyhlásený za najlepšieho hráča vodného póla na olympijských hrách. Volejbalistky získali bronzovú medailu a slávnostné privítanie olympionikov sa bude konať v Belehrade zajtra 10. augusta na priestranstve pred zhromaždením mesta Belehrad. Začne sa o 21. hodine. V Bánovciach Dunaj sa včera konal turnaj v baskete 3x3 Bánovce Open. Turnaj organizovali bronzový olympionik Dejan Majstorovič a tréner reprezentácie Srbska v basketbale Danilo Lukič. Na tomto turnaji sa zúčastnilo 24 družstiev a okrem Majstoroviča si tu zahrali aj ďalší veľmi známi hráči Bánovčania Marko Dugošia, Nikola Vukovič či Nikola Kovačevič. Vo finále sa stretli týmy Jacovi Old Town a UP, pričom prví spomenutí získali prvé miesto a 120 000 dinárov a tým na druhom mieste získal 40 000. Na treťom mieste skončilo družstvo Rale. Na turnaji bola pre verejnosť vyložená k nahliadnutiu bronzová medaila Dejana Majstoroviča z olympijských hier v Tokiu. Turnaj mal okrem súťažného aj humanitárny charakter.
Včera sa v Starých Bánovciach odohral zaujímavý futbalový zápas medzi obéznejšími a chudými hráčmi. Tým chudých prehral 0-6. Bol to už 20. ročník takéhoto typu stretnutia, len vlani sa kvôli koronavírusu tento zápas neuskutočnil. Niektorí futbalisti tu hrali poprvýkrát, iní sa zúčastňujú pravidelne a dokonca po niekoľkých rokoch prejdú z jedného týmu do druhého. Hráči sú z radov súčasných alebo bývalých futbalistov FK Dunaj Staré Bánovce a zápas sa nehrá kvôli výsledku, ale zo zábavy a kvôli kamaráteniu. Organizuje sa už tradične v auguste pod zastrešením obce Stará Pazova. V utorok z rána mierna oblačnosť, ale ďalej počas dňa už len jasno, slnečno. Teploty od 18 do maximálnych 34 stupňov. Slabý vietor bude fúkať zo severozápadu. Podobná predpoveď počasia platí aj na následujúce dni. Na záver zablahoželáme meninovým oslávencom. Tentoraz sú to páni dnes Ratibor, zajtra Vavrinec. Milí diváci, to už bola bodka za správami. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.